Čtvrtá transakčná prerata. Od čtvrtú. Keď prídeme na peťku, Bohdan sa dá spratiť sem. Tade sa volá, keby toto nebolo, a sa chodilo odtiaľ po tomto cestom sem na prerata. Lebo bolo len toto. Alenka, usmev. Lebo ich po jednej len môžete ísť. No opatrne, Viktória, než sa zrúzgaš. No, nemám kde ísť, to je celá stena takto. Že koľko ešte vydržíte? No poď. Chceš plochke tie kamene? No aj mne sa šmíka hovácky v týchto bagách. No. Zakývaj deťom. Kývaj deťom! A nekýváš, len vzdycháš. Však máš 3 body, jednou rukou kýváš a tromi sa držíš. Čo si vyliezla? Tichá noc.
Fernando. Dobrý deň, a ja som aj zabudol. Čau. Nazdar. Ahoj, čo tu robíme, prečo sme tu, na čo sme tu, s kým sme tu, s čím sme tu. A teda, a teda, a teda. Tak sme sa vybrali. A už ideme pomaly domov, no. A oslavie sa som. Hej, je voľno, tak oddychnúť si od všetkého a taký aktívny relax. Na Martinské hole cez Feratu dávno sme neboli, tak reku ideme vyskúšať. A dobre, že sme boli, lebo tvorcovia Feraty nám zas pripravili prekvapkanie, pozor, cajgel. Urobili nám lanové lavičky, pekne vo vzduchu, nad potôčikom, nad trasou. Takže paráda, sme to zabsolvovali cez Bčko. A mali sme to všetci s takým bonusom. Alenka to zdolala! To je táto osmobka, tu to také. Alenka, dala si to? Áno. A? Som hrdá. Si hrdá? Potom si hrdina, SMP? Áno. Tak si hrdina. Dobre. Sme hrdí aj my na teba. Vlasť naša slovenská nás volá. Slováci, poďte všetci do boja. Vlasť naša slovenská nás volá. V dukelskom priesmiku na prahu československej vlasti zahrmeli dela. Na Slovensku v auguste 1944 povstal národ proti fašistickým zradcom a okupantom.